Vážení filharmonickí návštevníci, tento mesiac je tak trochu v znamení hudby amerického skladateľa Georgea Gershwina. Na trojkráľovom koncerte pod taktovkou Juraja Valčuhu zaznela symfonický obraz Američan v Paríži a tento týždeň na dvojici abonentných koncertov to budú dokonca dve Gershwinové diela. Koncert pre klavír a orchester F-dur a symfonický obraz na motívy opery Porgy a Bess, ktoré spracoval skladateľ Robert Bennett v 40. rokoch nášho storočia. Diriguje americký dirigent Wynn Marshall, vyslovený špecialista na Gershwinovú hudbu. Na úvod koncertu zaznie suita Mississippi od amerického autora Ferdinanda Groffeho, ale aj ten mal čosi spoločné s Gershwinom, pretože zinštrumentoval jeho svetoznámu Rapsódiu v modrom. Vážení filharmonickí návštevníci, hor sa tento týždeň do filharmonie, zažijete kopu krásnej hudby.